Ahojte všetci, vítam vás pri 187. videjku. Je síce veľmi horúco, ale som takto v mikine, pretože som práve po cvičení. A chcel som vám len povedať jednu vec. Užívajte si prázdniny. Tieto dni a týždne, ktoré budú nasledovať až po september, vám nechám trošku oddychnúť. Preruším vlogy po 187 videách na to, aby som zase načerpal inšpiráciu, kopec novej energie, a to je aj voda na mlyn. Ľuďom, ktorí cvičia, ktorí sa zapodievajú nejakým zdravým životným štýlom a snažia sa nájsť tie svoje vychytávky na vlastné telo, vlastný život a zapojiť ich do vlastného života tak, aby im spôsobovali radosť, videli výsledky, a to ich udrží hlavne z dlhodobého hľadiska na cestičke, ktorú chcú vykonávať, ktorú chcú zlepšovať a ktorú chcú mať ako tú, ktorá je ich životný štýl. Spokojný, zdravý, s dobrým výzorom a všetko ako ruka v ruke ide dokopy, ak sa vám podarí každý ten detailík a každú tú hlavnú časť vymakať pre seba tak, aby ste boli vy sami šťastní a spokojní. Verím, že v každom videjku som vám niečo dal, je ich tu naozaj neúrekom a preto nevidím dôvod, aby vám nejaká téma chýbala. Ak by áno, kľudne mi dajte do komentáru, čo by ste si chceli rozobrať. Ja vám prajem pekné prázdniny, užívajte si krásne slnečné dni, kopec vody a rodiny a príbuzných, svojich blízkych a ľudí, ktorých máte v okolí, pretože to je základ vášho života a všetky tieto veci sú menej podstatné, aj keď ich máte, tak je život krajší. www.kamilmachalek.sk a ponúkam mojich služieb na sociálnych sieťach pod mojím menom. Ja vám prajem pekné prázdniny, držte sa, užívajte si život a všetkých vás pozdravujem. Ahojte! Came for my win. I need my